Francúzsky tím Catalans Dragons súťaží v najvyššej britskej rugbyovej lige. Pred stretnutím s favorizovaným majstrom St. Helens sa majiteľ tímu Dragons rozhodol pripraviť pre divákov nezabudnutelnú show. Keďže majiteľ klubu je zároveň šéfom zväzu chovateľov hovädzieho dobytka, pred zápasom vybehli na trávnik tri výstavné bíky, plemenní šampióni. Jeden z chovateľov však svojho bíka neudržal a ten začal naháňať rozcvičujúcich sa domácich hráčov, ktorí v panike preskakovali zábradlia a reklamné bannery a schovali sa medzi divákmi. Táto nezvyčajná rozcvička im však zrejme podľa miestnych zdrojov padla k duhu, keďže Dragons prekvapujúco zdolali obhajcu titulu. Ja keď som mala 8 rokov, tak som chcela si pozerať bíkov aj s mojou kamarátkou a bola tam taká maštalta, bola zavretá, ale na stene bolo dosť vysoko jedno malinké okienko. Tak ja som išla prvá, položila som si taký klátik pod nohy, prestrčila som si cez to malé okienko hlavu a dívala som sa na bíkov. A vtedy jeden bík prišiel. To bolo hrozné, ja som taký šok dostala, lebo sa dotýkal tváre. Plakala som, kričala, oblizoval mi on slzy. A nemohla som v žiadnom prípade si prestrčiť nazad tú hlavu. Nejak sa mi tam zasekla, tak som tam mala hlavu. Kamarátka utekala pre pomoc, doniesla svojho otca a ten sa snažil, motoval všeliako, aby mi tú hlavu vyťahol. A potom povedal, že... Ty máš šťastie, dievča, že vyzeráš ako krava, lebo keby si tak nevyzerala, mohol by ti ten bík aj ublížiť. Olga, podľa mňa toto bol jeden z tvojich najkrajších ľubostných zážitkov. A odtedy hovorí, nie takých bíkov som poznal. Ale ten bík, keď bol už na bytonku, si vravel, zomieram, ale to mohol boskávať Olgu veľmi. Pán majiteľ má asi rád veľké veci, však jeho tým sa volá Draci. No. Na ihrisko zobral plemenné bíky, ako čo mal toto v garáži Mustanga a v posteli Levicu. Ale mňa skôr prekvapuje, že tie bíky aj kravy sú pomerne akože veľmi pokojné a kľudné zvieratá na to, že vlastne celá zem, po ktorej chodia, je žrádlo. To je pravda. No, počujte, no. Keďže Dragons šokujúco zdolali obhajcu titulu, či my by sme si nemali týchto bičkov požičať pre našich hokejistov na majstrovstva sveta? Že by sme to pred zápasom, vieš, tak vypustili, trošku by ich ponaháňali a potom... Švajčari, poďte, hej, že... Aby si uvedomili, že v porovnaní s tými bíkmi sú Švajčari hrateľný súper. Je to tak, ale ja som celkovo synka zdravil, že jak som dlhodobo však tento rok to veľmi nevyšlo, ale však nehrali sme až tak zle, ale proste nepostúpili sme. Ale ja si myslím, že my by sme mali zmeniť jednu zásadnú vec. My by sme podľa mňa v príprave pred majstrovstvami mali hrať iba s reprezentáciou Islamského štátu. Vieš, že by nabehli proti tým hráčom, ktorí by tam pod tými dresmi mali pripnuté tie vybušniny, vieš, že by sme, aby sme pred nimi utekali, vieš, že teraz tí naši komentátori by naozaj konečne mohli rozprávať, že super nás prestrieľal, vieš, alebo že si predstav, ak by sme začali u nich na zápase a hráči na tribúne, teda tí fanúšikovia by začali odpočítavať koniec zápasu, že 5, 4, 3, to by si videli, ak by sme my zrýchlili, že pôjde rýchlosť. Čiže Tomáš, mali by sme... Záver by sme vybuchli. To je pravda. Nič by to nezmenilo. Nič by to nezmenilo. Takto. Budem sa lúčiť a urýchlim to, pretože ja nepovažujem túto tému za šťastnú, ako pred spaním. Lebo ja sa priznám, že mne sa veľmi často sníva, skoro každú noc. A keď sa človeku sníva také, že aj ma naháňa, kade kto vo sne, hej, šeli, čo sa mi deje, a vykrikujem zo sna potom. A viackrát sa mi stalo, že sa ma potom už vypitoval, a to je kto, a čo, a takéto, čo ja si už pamätám, kto ma naháňal a prečo, ako to. Ale nie je to dobrý pocit. A pri tejto, hej, téme, keby sa mi toto zase prisnilo, tak vykriknem zo sna, to je ale bík. No čo ten muž si môjmu bude myslieť? Hovorím, že to nie je dobrá téma na záver, takže naozaj sa už rýchlo len rozlúčim. Ďakujeme vám veľmi pekne, milí priateľi.
priatelia, za pozornosť. Budeme sa vidieť a počuť opäť o týždeň. Majte sa dobre dovtedy.